piatok 26. januára sa v Dome kultúry uskutočnil už 32. ročník reprezentačného plesu Gymnázia Františka Víťazoslava Sasinka. Úvodné slovo tradične patrilo riaditeľke a predsedovi rodičovskej rady. Nechýbal ani krátky kultúrny program, počas ktorého študenti gymnázia predviedli svoje talenty. O dobrú zábavu sa v hlavnej sále starala kapela Viva Band a Take It Easy. Malá sála patrila DJ-ovi Mrazíkovi. Čo je hlavným poslaním reprezentačného plesu Gymnázia? Hlavným poslaním reprezentačného plesu Gymnázia je v podstate finančná pomoc alebo teda prilepšenie pre študentov našej školy. Z tomboly zisk aj zisk z predaja lístkov sa vždy vlastne využijú pre študentov, pre ich aktivity počas školského roka. Je niečím reprezentačný ples Gymnázia špecifický v porovnaní s inými plesmi? Špecifický je, myslím si, že tým, že sa tu stretajú generácie ľudí, či už teda sú to rodičia, študenti, bývalí študenti, ale teda samozrejme veľmi radi navštevujú tento ples aj naši sponzori školy. Ako prebiehala príprava tohtoročného plesu Gymnázia? Tohtoročná príprava prebiehala veľmi koordinovane, všetci rodičia rodičovskej rady a aj ostatní priatelia, ktorí nám chcú pomôcť, sa zapojili, takže každý jeden priložil ruku k dielu. Ako vnímate návštevnosť 32. ročníka reprezentačného plesu Gymnázia? Tohtoročná návštevnosť sa nesie v takomto strednejšom duchu. Boli by sme radi, keby tá návštevnosť bola samozrejme vyššia, aby atakovala tie horné priečky z toho 30. ročníku, ktorý bol. A to by sa nám žiadalo každý rok tak plný kultúrny dom, vyše 250-300 ľudí. Ako si užívate dnešný ples? Je to výborná akcia. Naozaj jednu vec by som nevedel vypnúť a atmosféra je úžasná. Tak ja si myslím, že zatiaľ to sú len také rozjazdy, ešte sa to vystupňuje. Bude to lepšie a zatiaľ si to užívame veľmi. Užívam si ho super, sme tu s partičkou kamarátov, takže fajn. A koľkýkrát si tu? Druhýkrát. Chystáte sa navštíviť ples Gymnázia aj budúci rok? No, asi áno. Tentokrát sme tu poprvý raz, takže uvidíme, ako to bude vyzerať, ale zatiaľ aj program je úžasný, občerstvenie, takže samozrejme asi aj na budúci rok.